a vítajte v Minecrafte 13v42a, ktorý je lepší ako korisť. Ja som Pauli, tak len to tiež známy ako Paľo a vítajte v ďalšom snapshote po týždni. No, tak sa môžeme do toho pustiť. V tomto snapshote je celkom málo noviniek, ale je to viac noviniek než v snapshote, myslím, že 39. Áno, tam kde bol len červený piesok a command block. Kde je command block minecart. Presne tak. Pardon. Bola zmenená textúra týchto farebných skiel, čiže stained glassu, tak po slovenčene. No, proste sú viac priesvitné, už vyzerajú krajšie, môžete sa z ne viac vidieť a hneda nevyzerá tak sračkovo. Bola zmenená textúra tiež tulipánov, teraz sú také tenšie, majú tenšie listy a tak, Mojang opravil bug, keď ste vytvárali glass pane a dávala vám 6, teraz vám už dáva normálne 16, koľko vám má dať. Hell yeah! Bol upravený sound engine, čiže odteraz môžete pridávať nové úplne nové zvuky do Minecraftu, čiže nemusíte robiť resource packy a nahradzovať, viete, dajme tomu, keď ste chceli spraviť niekoho kecanie, tak si to museli nahradiť, dajme tomu, smrťou pick zombíka, alebo takého tento nonsu. A teraz mi zase začal lagovať Minecraft. Witches, alebo čarodejnice sa teraz spawnujú úplne všade na celom svete, že vraj. Zatiaľ som žiadno nenašiel, ale je to taký halloweenský žartík, alebo proste niečo cool halloweenu. Ďakujem vám, že ste si prezreli tento snapshot, dúfam, že sa vám páčil. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like. Ak sa vám vážne páčil a chceli by ste sledovať ďalšie videá odo mňa, budem veľmi rád aj za váš odber. A ja som Pauli, tak môj nikto tiež známy ako Paľo a uvidíme sa na budúce.